Ale cez rovnomernú konvergenciu, toto je slovo, pri ktorom ešte aj dôchodcom, ktorý si spomenul na Matvis, proste sa urobí nevoľno a beží a po džúsik nejaký alkoholického typu. A keď to všetko sa... Tak potom sa tak rýchlo povie, že poďte sa, arcus tangens sa dá napísať, teda jedno lomeno jedna plus x na druhu sa dá napísať ako nekonečný rad, to sa dá integrovať člen po člene a keď tam dosadíte za T jednotku, dostanete tento vzťah, opakujem, to už sa nikto neteší.